Podcast Potatranskej knižnice. Vitajte pri počúvaní podcastu Potatranskej knižnice v Poprade. Dnes vás pozývame naladiť sa na letnú nôtu bez slnečníka a opaľovacieho krému, ale za to s kopou kníh. Leto je čas oddychu, cestovania, ale aj čítania. A niekedy aj toho, na ktoré inokedy nemáme čas. Mojím dnešným hosťom je naša stála sprievodkyňa svetom literatúry, ambasadorka knižnice Majka Regecová. Majka, vítaj. Ďakujem. Majka, ako zatiaľ vyzerá tvoje leto a čo všetko si stihla? Čo dobre si prečítala, odkedy sme vlastne natáčali ten posledný podcast? Tak stihla som toho už relatívne dosť, by som povedala, že sme boli aj na dovolenke. Aj sme kadečo zažili a mám za sebou aj takú dovolenku, keď som prečítala 3,5 knihy, takže aj celkom sa mi podarilo čítať. 3,5 knihy, tak to je zaujímavé. Tá polka je z čoho? Začala som čítať knihu od Johna Flanagana, ale nestihla som ju dočítať do konca, kým sme prišli domov, takže až potom doma. Čiže ešte čaká na dočítanie. Už je dočítaná. Máme takú tému, že leto a knihy, takže ešte stále máme leto, ešte stále máme knihy, vďaka Bohu. Budeš určite pokračovať v tom čítaní. Spomenieš si na nejaké letné čítanie, ktoré ti nejako utkvelo v pamäti? Že také, ktoré si aj o 10 ročie neskôr pamätáš, že toto bolo také moje čítacie leto, to je nejaká spomienka s knihou a s letom. Tak to asi presne nie, ale pamätám si skôr na takú vtipnú príhodu, keď sme boli na mini dovolenke s rodičmi aj so súrodencami a tak, švagrovia. A boli sme v takom tom teplom bazéne, kde sedia takí starší ľudia celé hodiny a ja som tam bola jediný, kto si tam čítal. A nezmokla ti tá kniha? Nie som bola tak na okraji a vlastne držala som ju v rukách, ale tým pádom som nemohla namočiť ruky a bolo to také vtipné. No. Robili sa tam z mňa srandu. Muselo to byť aj náročné čítanie, že ťa boleli ruky, keď si držala tú knihu nad vodou? Bolo trošku, no. Ako vyzerá teda tvoje leto s knihami? Už si povedala, že 3,5 knihy padlo. Si ten typ, čo balí do kufra nejaký hrubý román, alebo skôr niečo tenšie? Mení sa to čítanie tvoje podľa ročného obdobia? Tak, zobrala som si tento rok na dovolenku aj životopis Viktora Majerika, ale ani som ho neotvorila. Takže toto asi nebolo to správne na dovolenku. Čítala som tiež Dominika Dana a to bolo celkom dobré, len zase už ma to tak trošku možno vťahovalo do toho každodenného, lebo predsa len Dominika Dana si viete ľahko spojiť so Slovenskom, so slovenskými pomermi, tak možno trošku sa stotožniť. Takže najviac, čo mi vyhovuje, je niečo také ako že odpútanie sa asi od tej reality, niečo, čo je vyslovene fantázia. Čiže podľa teba existujú knihy, ktoré sa čítajú lepšie v lete? Aspoň pre mňa určite áno. Minulý rok som si zobrala na dovolenku TJ Klune, Dom na Azurovom pobreží a to bolo veľmi dobre, to sa mi páčilo. Akože najprv som sa nevedela rozhodnúť, či sa mi to páči, či sa mi to nepáči, ale na konci som bola veľmi rada, že som si to prečítala. Toto bola určite taká dobrá kniha, alebo tento rok som napríklad čítala Johna Flanagana a tam nejaké časti Bratstva a je myslím, že jedného hraničiarov učeň. Takže to je takou čistá proste fantázia. Tam nemôžem sa tváriť, že jazdím na koni v stredoveku alebo čo. A ten Dom na Azurovom pobreží ma zaujal, lebo to bol taký hit, myslím minulé leto alebo minulý rok. Skús povedať, o čom je. To by si možno, že aj naši čitatelia prečítali. Tá obálka je nádherná. Naozaj je veľmi pekná. Keď sa hovoríme aj o lete, tak odohráva sa to aj na ostrove, takže je tam aj more, proste teplé počasie a tak. A odohráva sa to vlastne celé viac menej na ostrove, kde je sirotinec pre deti, ktoré sú nejaké ako keby trošku iné, alebo také fantasy, že každý z nich má nejakú schopnosť. Napríklad je tam dievčatka, ktoré je trpaslík. Chlapec, ktorý je obrovský ako keby obor. Potom tam je ako keby potomok Lucifera, taký čertík. Ale veľmi je to pekné a ukazuje to rôznorodosť. Že by sme sa možno nemuseli báť tej rôznorodosti, že proste každý je, aký je a tak ho proste prijať. To, že niekoho nepoznáme, neznamená to, že je zlý. Myslím si, že veľmi pekná téma. A je to skôr tak ako pre dospelých kniha. Či aj taký násťročný by si to možno mohli prečítať. Aj. Tak akože nie je úplne, že pre deti, nejaké 11 asi nie, ale už tak tá staršia mládež by to určite zvládla. Čo podľa teba robí knihu letnou knihou? Je to aj možno nejaký taký ľahší príbeh, ľahší jazyk, že tak na tej pláži už keď som taká spečená od toho slnka, že už ani sa až tak úplne nechcem do nejakej takej filozofickej literatúry hlbať, že iba taký ľahký dej. Ja si to tak možno predstavujem, že aj toto je také letné čítanie.
Ja mám asi tiež ten pocit, že takéto proste, čo ťa možno tak dokáže odpútať od tej reality, alebo predsa len na dovolenke, a oni keď idete k moru, tak je to úplne takéto vypnutie, že vlastne ste absolútne mimo toho svojho priestoru bežného. Sú tam úplne iní ľudia, úplne iné prostredie. Napríklad my, čo sme z Tatier, tak také, že 35 nikdy nemáme. Iba v sprche možno, že... Aj tie knihy sú vlastne asi o tom, že ja to mám tiež rada. Napríklad ešte Richarda Osmana som takto prečítala na dovolenke. Riešime vraždy. A to je tiež zase také, keď má niekto rád Agatu Christie, alebo tie také anglické, americké, čo boli detektívky staršie. Tak to je nejaké to pokračovanie. A Richard Osman je aj teda veľmi vtipný. Takže sa aj zasmejeme. Richard Osman, to sú také farebné knihy na pokračovanie však. A je to o takých, aspoň oprav ma, ale je to o takých senioroch, ktorí vyšetrujú vraždy? Áno. Je to teraz také obľúbené. Dosť si to tak čitatelia požičiavajú, tak im to budem ešte viac odporúčať. Vlastne toto je štvrtkový klub detektívov, tak sa volá prvá časť a vlastne podľa toho, ako keby sú tie ďalšie časti, ale stále sa to týka toho istého. A teraz začal vlastne novú sériu, ktorá sa volá Riešime vraždy a tam sú teda úplne iní hrdinovia. Je tam aj taký vyslúžilý policajt, takže stále je tam aj ako keby, dajme tomu, že dôchodcovia, aj taká staršia herečka. Richard Osman má asi takú tú obľúbenú skupinu, by som povedala, že dôchodcov alebo čo, ale je k ním podľa mňa taký aj veľmi láskavý, že ukazuje nám, že byť starý neznamená umrieť, ale proste žiť ďalej. Za takých podmienok, aké majú, ale napriek tomu si dokážu užívať tí ľudia veľakrát život. Poďme teda na tie konkrétne knižné typy, už sme trošku začali. Čo by si odporúčila dospelým čitateľom, ktorí si chcú v lete naozaj oddychnúť? Ak by si to mala možno aj nejako žánrovo rozdelené, bolo by to fajn. Tak, ak ide o tú detektívku alebo takéto napätie, tak tam určite by som odporúčila toho Dominika Dana a nie napríklad aj to slovenské teda od nás a nie ani podľa mňa prekvapením, že on vydáva 2-krát ročne, jedenkrát je to práve v lete, kedy vyjde tá knižka, hej, takže sa to tak ponúka. Ten Richard Osman tiež teraz teda vyšiel, o ktorom sme už rozprávali. Alebo potom Lars Kepler napríklad. To asi každý, kto pozná už Keplerové knihy, tak vie, do čoho ide. Ak sa nebojíte bať, tak pokojne. Potom zo slovenských autoriek, tam napríklad by som spomenula Ivanu Gibovú, a napríklad Eclectic Bastard, to je taký poviedkový komiks a sú to také sarkasticky ladené príbehy zo života súčasnej 30 plus generácie, narodenej v 80 rokoch, ktorá má internetovú dospelosť, ale nemá internetové detstvo. Takže je tam taký cynický humor, frustrácie, sebarealizácia, nadváha, starnutie, práca v korporátoch a single, život po 30-ke. Alebo tiež aj miestnu spisovateľku Magdalénu Pirožekovú, ona má tiež viac kníh, ale možno takú na leto je Útek do raja. Keď sa Daniel v sebe nájde odvahu, zabuchne dvere za doterajšou realitou, zbalí si kufre a so sestrou sa presťahujú na opustený ostrov v trópoch, aby začali odznova. Napínavý príbeh nás zavedie do prostredia malebných prírodných scenérií. No pozor, zlo si totiž nájde cestu všade a má rôzne podoby. A ešte mám... Takto možno, keď je niečo hlbšie, tak to možno, že Miloš Krekovič, Tiché roky slovenského filmu, alebo Zadie Smith, Podvodník. Tak teraz už nikto nemôže povedať, že nevie, čo má v lete čítať. Ďakujeme za tieto tipy. Letné čítanie sa netýka len dospelých, ale pre deti môže byť leto tiež také kľúčové obdobie v rámci čítania. Ako ich motivovať čítať, keď ich vlastne všetko možné ťahá von a len nie k tej knihe? Tento rok prvýkrát moje krstnetko a neteľ vyskúšali knižničný tábor váš Havrankovo a to som naozaj prečítala. 5 dní sa čítali v kuse. Možno by som podporúčala to, čo si vybrali oni, lebo jedna vec je, že oni vlastne, keď prišli, tak nám rozprávali o tom, čo ste čítali. Ďalšia, že obidve si požičiavali knižky, takže ešte to tam čítali. Oni napríklad čítali Dav Pilky, Kapitán Bobardiak, to je taký komis veľmi smiešný. Deťom sa to páči, ale taký aj mierne nonsensový. Alebo ďalšie číta Andrew McDonald, Holubia agentúra. A ešte vlastne máme doma veľa Disneyoviek a oni okrem toho, že toto čítali všetko, tak ešte každé ráno aj každé poobedne čítali nahlas môjmu synovi a stále niekto iný z nich vybral knižku, takže naozaj hodiny prečítali. Asi každému, čo sa mu páči. A my, čo čítame doma, čo ja čítam synovi, tak to je Magdaléna Komiňáková, Ako sa odomýka srdce.
To je tohtoročná kniha a tiež je to o takom dievčatku, ktoré vlastne teraz v lete ostalo samo doma, lebo jej súrodenci sú na tábore, jej rodičia sú v práci a ako ona vlastne v novom dome objavuje záhradu, priateľov, zvieracích, ako sa vlastne snaží dostať k iným deťom a tak. Takže je to aj také, aj trošku sociálne, aj také veľmi pekné. Ty si obklopená deťmi, ktoré vlastne netreba asi presviečať k tomu čítaniu. Neviem, či by také boli úplne, ale tak nejako im to možno trošku aj podsúvame od detstva. Vždy sme tak boli vedení. Aj naši rodičia to robili. A ja mám doma vlastne relatívne veľkú knižnicu na to, že je to byt, takže nejako sa k nám stále dostanú knihy a tiež ich posúvame ďalej. Čiže tie deti vlastne kopírujú to, čo vidia na tých dospelých. To je vlastne tvoj tip, ako presvedčiť deti čítať. Majka, ďakujem ti za krásne odporúčania a letné čitateľské inšpirácie. Na záver, ak by si mala vybrať len jednu knihu, ktorú by si toto leto odporúčila, čo by to bolo? Tak jednu asi sa nedá. Skôr som nad tým uvažovala, takže aby si každý prečítal to, čo chce. Lebo poznám ľudí, ktorí bavia, keď čítajú recepty. Niekto, keď číta napríklad encyklopédiu. Niekto proste noviny, ešte naozaj printové noviny. Pre niekoho neuveriteľné, ale naozaj sa dajú ešte kúpiť. Hej. Existuje to ešte stále. Alebo myslím, že aby sme si každý našli to, čo chceme, aby každý sa aspoň za to leto k jednej knihe dostal. To by som tak zapriala nám všetkým. Majka, tak ďakujeme. Milí poslucháči, veríme, že ste si z dnešnej epizódy odniesli aspoň jednu myšlienku alebo rovno celý zoznam kníh na leto. Zastavte sa v knižnici v Poprade, pozdravte nás a hlavne nech je vaše leto plné príbehov. Do čítania a do počutia.